Krásny podvečer, milí športoví priatelia. Pozdravujem vás zo športovej haly Mladosť v Bratislave, kde je už všetko prichystané na duel 8. kola Slovenskej ligy vo futsale medzi Slovmatikom FOFO Bratislava a MFK Tupperware Nové Zámky. Domáci hráči sú po 6 odohratých zápasoch so ziskom 16 bodov na prvej priečke o skóre pred Nitrou. Novozámčania sa naopak krčia na spodných miestach, keď v tomto ročníku získali len 6 bodov. Prejdime teraz k zostavám oboch družstiev. Domáci nastúpia v bráne s číslom 1 Mário Gašparovič. Na lavičke bude čakať na svoju príležitosť náhradný brankár Tomáš Kolár. So šestkou bude hrať Marek Belaník, sedmičku má Matúš Kijovský, osmičku Martin Stráhal, deviatku Peter Kozár, desiatku kapitán mužstva Ladislav Mikita, 11 bude mať Peter Haľko, 13 Anton Brunovský, 15 Marek Bahna a so 16 bude hrať Gabriel Bartošek. Domáci nastúpia vo svojich tradičných oranžových dresoch a ich hlavným trénerom je Martin Rejžek. Predstavme si aj zostavu hostí. V bráne začne s číslom 21 Tomáš Sládeček, s 10 bude hrať Rudolf Gál, so 6 Marcel Gašparík, sedmičku má kapitán Tomáš Oršolík, 9 Patrik Vašek, 3 Dávid Máté, s číslom 77 nastúpi Jozef Adámik, 8 má Eduard Horáček, 2 Mário Oremus, jednotko bude čakať na lavičke náhradníkov náhradný brankár Tomáš Balok, so 14 Juraj Kanás a 12 má na drese Dávid Petráš. Hostia budú hrať v červeno-bielých dresoch a ich hlavným trénerom je Peter Buranský. Zostáva nám predstaviť ešte dnešných rozhodcov. Nimi budú Marian Fischer a Peter Budáč. Delegátom duelu je Ľudovít Hrmo. Takže rozohrávku budú mať novozámčania, pri lopte stojí už kapitán Oršolík s Jozefom Adámikom. Tento zápas môžeme označiť aj za zápas alebo za súperov s najlepšou obranou, s najlepším útokom a najhoršou obranou. Ja ani mu nemusím vraveť, kto má tu najlepší útok. Sú to samozrejme domáci futsalisti, ktorí trónia na prvom mieste našej 10-člennej tabuľky. Tí sú aj jasným favoritom tohto duelu, takže uvidíme, či hostia získajú nejaký ten bodík a potrápia svojho súpera. Domáci už od začiatku majú loptu na svojich halovkách a snažia sa rozšíriť ihrisko. Haľková prihrávka po pravej strane sa ale neujala. Práve Peter Haľko s číslom 11 je najlepším strelcom svojho družstva. V tejto sezóne strelil 10 gólov a dlho trónil aj na čele kanonierov našej futsalovej súťaže. Tam sa ale tentokrát nachádza 13-gólový Martin Dudáš, ktorý pôsobí od novej sezóny v Nitre. Práve Martin Dudáš bol najlepším kanonierom v minulej sezóne v drese Nových Zámkov, ale on spoločne so Stanislavom Glofákom si to pred novou sezónou namierili do susednej Nitry. Práve táto dvojica, ktorá zaznamenala v minulej sezóne 27 gólov, takže 27 gólov odišlo pred novou sezónou z Nových Zámkov. A hostia sa bránia už v prvej minúte, zblokovali strelu domácich futsalistov, takže bude to out. Brunovský ho rozohrá. Nacvičený signál, tam si nabiehal Martin Stráhal. Práve nacvičené signály zo štandardných situácií sú veľkou zbraňou domáceho družstva. Zaznamenali sme už počas tejto sezóny nielen v našej futsalovej lige, ale taktiež aj v main round alebo v elite round pohárovej súťaži, kde naši domáci futsalisti zaznamenali vynikajúce výsledky. Teraz vysoký pressing Oranies a loptu bude rozohrávať Sládeček. Ten poslá dlhý náhod na Adámika. Jozef Adámik si dobre kryje loptu. Má na to vynikajúcu postavu. Práve Adámik je novým hráčom v drese Nových Zámkov, ktorý hrá svoj tretí alebo štvrtý zápas v tomto drese. Vám futbaloví priaznivci ho nemusím predstavovať, pretože tento urostlý hráč pôsobí aj vo veľkom futbale, ale teraz sa venujeme príležitosti domácich hráčov, takže toto bola prvá šanca na otvorenie skóre zápasu. Domáci Oranies ju ale nevyužili. Pri Sládečkovi stálo aj šťastie. Takže stále je to 0-0. Máme ale úvodnú druhú minútu tohto stretnutia, takže času ešte dosť, aj pre domácich, aj pre hostí. My dúfame, že dnes uvidíme
Pekný futsal s veľa gólmi. Toto nebol faul. Tam je voľný Peter Haľko. A čo ten teraz nepremenil? Peter Haľko si môže sypať popol na hlavu. Ocitol sa sám v šestke pred Sládečkom. Ale mal situáciu ťažkú, pretože prihrávku nedostal ideálnu. A nakoniec len vedľa ľavej žrde Sládečka skončila jeho strela. Takže Haľko sa ozýva už od začiatku tohto stretnutia. Ale teraz Adámiková strela. Tá mala dobré parametre. Jozef Adámik pôsobí ako pivot v Nových Zámkoch. Vo veľkom futbale je to stopér. Za sebou má dobrú futbalovú kariéru. Pôsobil aj v kluboch ako FK Dukla Banská Bystrica, taktiež v Prešove. Pôsobil aj v Maďarsku, ale aj v Dubnici, kde začínal s veľkým futbalom. Teraz Oršolík sa snaží presadiť. Stále Oršolík, dobrá šanca pre hostí. Ale nakoniec si Tomáš Oršolík, kapitán Nových Zámkov, nespracoval túto prihrávku. Postupom času sa nám osmeľujú aj hostia, ktorí teraz striedajú. Peter Buranský musel pred týmto zápasom riešiť veľkú dilemu, s akou taktikou nastúpi proti úradujúcemu majstrovi Slovomatiku Fofo Bratislava, pretože ako je dobre známe, Oranie sú veľkým favoritom tohto ročníka, a nielen tohto ročníka, ale môžeme povedať, že aj nadchádzajúcich, aj predchádzajúcich ročníkov. Je to už 16-násobný majster v rade a dokonca 10-násobný slovenský majster. Minulú sezónu sa tešil z double, keď triumfoval aj v Slovenskej lige, aj v Slovenskom pohári. Hostia začínajú svoju akciu zo zadných radov, ale teraz nepresnosť, môžu ísť dopredu domáci. Matúš Kijovský sa snažil vystreliť, ale jeho strela bola zblokovaná. Takže domáci začínajú odzadu. Kijovský, ktorý naposledy strieľal. Perfektné vypichnutie jedného z hostujúcich hráčov. Samostatný nájazd. Ale ešte lepší Gašparovič. Takto to bol vynikajúci zákrok domáceho Kempesa, ako prezývajú tohto brankára v službách Slovomatiku Fofo. Šanca na druhej strane a je to žrť. Žrtka po Kijovského strele zvonila. Takže samostatný nájazd a potom žrtka na hostujúcej bráne. Takže dva veľké momenty tohto zápasu. Gól ale nepriniesli. Stále je stav stretnutia 0-0. Mario Gašparovič potvrdil svoje kvality, dostal prednosť v tomto zápase pred Tomášom Kolárom, ale ja musím pripomenúť, že jednotka v bráne Slovomatiku, Peter Brndiar, je zranený. Toto zranenie si privodil ešte počas Eldraund v zápase proti Ekonomacu Kragujevac. Ale Mario Gašparovič je viac ako solidná náhrada, pretože tento 39-ročný inventár v klube Oranies má za sebou bohatú kariéru. 326 zápasov v drese Slovomatiku Fofo pred touto sezónou a niekoľko ešte aj v slovenskej reprezentácii. Teraz nacvičený signál. Belaník, ten má dobrú strelu z diaľky a predu bol sám Peter Kozár. Tam sa ale vynikajúco do jeho strely postavil jeden z Novozámčanov. Takže Peter Kozár mal na teniske ďalší gól svojho družstva. Ďalšia strela z diaľky. Opäť Belaník, tento vie napriahnuť z takejto vzdialenosti. Všetci si dobre spomíname na jeho štandardné situácie a strely z diaľky, ktoré sú postrachom nielen slovenských brankárov v našej lige, ale taktiež už aj brankárov zo zahraničia. Rudolf Gál je posledným hráčom, ktorý má loptu. Nakoniec jeho prihrávku zachytil jeho spoluhráč a bude z toho out. Takže hostia z tejto situácie nakoniec vyštrikovali dobre. Ale opäť loptu majú domáci hráči. Kozár, ktorý mal pred chvíľou veľmi dobrú príležitosť. Stále domáci. Kijovský ale loptu stratil. Práve Peter Kozár pred 3 dňami slávil svoje 29. narodeniny, takže uvidíme, či k svojmu sviatku pridá aj nejaký ten gól. Určite ho ale poteší aj výhra svojho družstva. Slovomatik v tejto sezóne ešte neprehral, zaváhal iba raz, a to hneď v úvodnom kole, keď v derby, práve v tejto hale, s Pinerolou Bratislava remizoval 2-2, a to ešte
prehrával 2-0. Nakoniec v 39. minúte gólom Vyšvádera Slomatik získal len bod. Teraz dopredu môžu ísť hostia. Po pravej strane sa snažil presadiť s číslom 14 Kanás. Hostia, uvidíme, čo z tejto situácie vymyslia. Teraz boli a zatlačení do vlastného obranného pásma. Gál pomáha si prihrávkou dozadu. A toto bol faul. Gabriel Bartošek si pomáhal pri tomto zákroku rukami. Takže prvý akumulovaný faul v drese domácich. Na futsale sa fauly počítajú. Každý 6. faul, teda po 5. faule, je každý faul ocenený štandardnou situáciu z 10 metrov. Takže uvidíme, či aj k tejto situácii nám v tomto zápase dojde. Teraz Brunovský. Ten čaruje s loptou na vlastnej polovici. Haľko prihráva do stredu. Tam sa uvoľňoval Mikita. Mikita má veľmi dobrú pardon, nebol to Mikita, ale bol to číslom 15 Kozár. A teraz jedovatá strela Petra Haľka. Tomáš Sládeček, ten si poradil s jeho strelou. Možno ani nevie ako, pretože mal zakrytý výhľad a loptu tak len vyrazil na roh. Sládeček ale v úvode ukazuje dobrú formu a dobré zákroky, takže hostia sa môžu na jeho výkon zatiaľ v tomto zápase spoľahnúť. Adámik teraz nespracoval prihrávku od svojho spoluhráča, takže všetko začína Mário Gašparovič. Ten v tomto stretnutí nebude mať asi veľa roboty, ale už si pripísal jeden dôležitý, vynikajúci zákrok, keď vychytal samostatný nájazd jedného z hostujúcich hráčov, ale teraz Sládeček musel zasahovať. Z ľavého krídla strieľal Brunovský a Sládeček sa musel mať na pozore. To bol veľmi dobrý zákrok Tomáša Sládečka. Kebyže túto strelu vyrazí niekde pred seba, bol by tam jeden z hráčov domácich, tak bol by to jasný gól, pretože by zakončoval do prázdnej brány. Zverenci trénera Martina Rešeka, ale teraz vysoko napádajú. Adámik sa ale ťažko oberá od lopty. Teraz perfektne preniesol hru na pravé krídlo. Stále hostia, ale Gašparovič perfektne vybehol. Takže Gašparovič s druhým zákrokom v tomto zápase a opäť s veľmi dôležitým. Haľko vystrelí, nahráva pred prázdnu bránu a je to gól. Krásna kombinácia domáceho družstva a Slomatik Fofo Bratislava otvára skóre tohto stretnutia. Peter Haľko výbornou prihrávkou našiel na šestke úplne voľného spoluhráča. Po ním Anton Brunovský, ktorý už nemal problém zakončiť do poloprázdnej brány. Tomáš Sládeček bol bez šance. Takže 1-0, Slomatik sa dostáva do vedenia v 7. minúte zápasu. Novozámčania teda odolávali 7 minút, ale mali aj veľmi dobré šance. Samostatný nájazd a potom šancu z pravého krídla. Gašparovič ale dostal verný svojmu menu a svoj tým podržal. Ale opäť Fofo, Slomatik Fofo Bratislava, teraz stredal Mikita. Vladislav Mikita, 37-ročný hráč, kapitán domáceho družstva. Tohto hráča ani nemusíme viac predstavovať, je to hrajúca legenda, nielen v drese domácich, ale aj v drese slovenskej reprezentácie a celkovo slovenského futsalu. Ten už odohral toho strašne veľa v európskych súťažiach, v drese reprezentácie, ale aj v drese Oranies. Mikita aj v tomto pokročilom veku je stále platným hráčom pre svoje družstvo. Má veľmi dobrú postavu, perfektne si kryje loptu a ako pivot dokáže streliť veľmi dôležité góly. Belaník pri lopte. Domáci kombinujú na jeden dotyk. Belaník. Kozár mu posunul loptu. Stále Belaník. Ten hľadal Mikitu a je to vlastný gól, takže druhý gól domácich Oranies. Perfektnou prihrávkou sa snažil Marek Belaník nájsť svojho spoluhráča. Sa mi zdá, že tam bol Vladislav Mikita, ale jeden z hostujúcich hráčov si zrazil túto strieľanú prihrávku do vlastnej brány, takže ani nie po minúte inkasujú hostia druhý gól.
takže stav stretnutia je v 8 minúte už 2-0 a hostia to budú mať veľmi ťažké. Domáci idú opäť do útoku. Kijovský na pravom krídle má voľného Mikitu a toto bola žrť. A Mikita sa nepresadil. Takže Sládeček najprv strelu Kijovského vyrazil na žrtku, na pravom krídle bol voľný Mikita, ale nakoniec jeho strela nemierila medzi 3 žrde. A teraz Sládeček nemohol hrať, takže uvidíme nepriamy voľný kop z hranice 6 metrov. Takže ďalšia výborná príležitosť na strelenie gólu domácich Oranies. Uvidíme, aký signál si domáci teraz vymyslia, pretože Oranies sú dobre známi svojimi vyšperkovanými štandardnými situáciami. Vedia to rozohrať, vystreliť. Uvidíme, čo teraz vymyslia. Mikita strieľa Kijovský, ale Sládeček perfektne vybehol. Sládeček sa v tomto zápase ešte zapotí. Len 9. minúta, inkasoval 2 góly, ale pripísal si na svoje konto aj viacero dobrých zákrokov. Tento 26-ročný brankár je zatiaľ oporou svojho družstva. Po dlhom čase pri lopte hostia Oršolík. Ten ale dočaroval s loptou a ešte pritom aj fauloval. Takže prvý akumulovaný faul, áno, v drese hostí. Takže domáci s loptou na svojich halovkách, Belaník, Kozár. Domáci sa snažia rozvíriť útočnou aktivitou hostujúcu obranu. Kozár na pravom krídle je voľný, strela, ale tá mierila len vedľa brány Sládečka. Kozár sa snažil streliť teraz ďalší gól svojho družstva, nemal k tomu ďaleko, ale jeho strela z pravej strany nemierila medzi 3 žrde. Takže všetko sa opäť začína od hostujúceho Sládečka. Dlhý nákup dopredu, ale z toho nič nebude. Iba rozhrávka z Gašparovičovej brány. Slomatik teda zatiaľ potvrdzuje úlohu favorita tohto zápasu. V 10. minúte vyhráva nad svojím súperom 2-0. Mal viacero dobrých príležitostí a tu je ďalší gól. Takže ja som nestihol ani dopovedať a už je stav stretnutia 3-0. Perfektným tečom pred Sládečkom sa presadil Matúš Kijovský s číslom 7. Takže Matúš Kijovský je ďalším úspešným strelcom tohto stretnutia. V polovici prvého polčasu je stav už 3-0. A toto nevyzerá dobre pre hostujúce Nové Zámky. A teraz perfektný pás, Mario Oremus, ale opäť vynikajúci Gašparovič. Gašparovič 3 zákroky v tomto stretnutí, ale veľmi dôležité. Na loptu si tak siahne približne raz za 3 minúty, ale potvrdzuje v týchto zákrokoch svoju kvalitu a dopredu môžu ísť hostia po pravom krídle, ale táto akcia už je zbrzdená, domáci sa stihli vrátiť v štvorici. A nakoniec tejto akcie bude iba hod od brány Gašparoviča. Takže Kempes potvrdil svoju kvalitu v predchádzajúcich okamihoch. Martin zdráhal pri lopte. Uvidíme, čo Fofo vymyslí. Bol to Bartošek. Teraz Háľko. Domáci nepúšťajú hostí k lopte, teraz sa individuálne snažil presadiť Martin Zdráhal, ale nevyšlo mu to a to ponúka šancu hosťom. Hostia pred touto sezónou sa výrazne oslabili, majú veľmi omladený káder, ako som spomínal, odišla dvojica Stanislav Glofák a Martin Dudáš. Tí si to namierili do susednej Nitry. S nimi odišlo 27 gólov a s verencom trénera Petra Buranského sa zatiaľ túto dvojicu nepodarilo nahradiť. Zatiaľ okupujú len 8. priečku
Aj keď na postupovú play-off strácajú iba 3 body, takže jedno víťazstvo, to nie je veľa. Sezóna je ešte dlhá, preto týchto hráčov ešte neodpisujme. Uvidíme, čo predvedú v ďalších zápasoch. Haľko. Domáci sa opäť tlačia po stranách na ľavom krídle. Toto bola ale vynikajúca šanca. Tam bol Martin zdráhal a Sládeček ani nevie ako, ale s touto šancou si poradil. Domácim nestačí trojgólový náskok a stále sa tlačia dopredu. Teraz ďalšia šanca, Gabriel Bartošek. Šanci majú domáci hráči, ale zatiaľ z nich pretavili na góly len 3 kúsky. A opäť vysoký pressing Oranies. Ten je aj úspešný, ale k šanci nakoniec nedošlo. Vašek pri lopte. Patrik Vašek je najlepším strelcom svojho družstva, ale teraz stráca loptu. A loptu stratil aj Martin zdráhal, takže 2 nepresnosti. A dopredu môžu ísť hostia. A lopta už bolo v aute, takže uvidíme len out. Domáci striedajú. Uvidíme, že nastúpil na palubovku aj Ladislav Mikita. Práve Ladislav Mikita aj v tomto pokročilom veku je stále súčasťou slovenskej reprezentácie, ktorá bude mať zraz o týždeň 26. a 28. novembra v Poprade. A tréner Marian Berky povolal až 9 hráčov Slovmatiku Fofu Bratislava do kádra. Konkrétne sú nimi Peter Brndiar, ten je ale momentálne zranený, takže uvidíme, či sa tento brankár predstaví aj o týždeň na sústredení slovenskej reprezentácie. Ďalej sú nimi Dušan Rafaj, Marek Belaník, Matúš Kijovský, Peter Kozár, spomínaný Ladislav Mikita, Anton Brunovský, Marek Bahna a Juraj Vyšváder. Teraz sa venujeme ale šanci domácich. Strela a ďalší gól. Štvrtý gól v tomto stretnutí strieľal Ladislav Mikita, ktorého som v tomto zápase spomínal už viackrát, takže ten sa nielen mne, ale aj reprezentačnému trénerovi Berkym odvďačuje gólom. Mikita teraz ukázal svoje skúsenosti a chladnokrvnosť v zakončení. Sládečkovi dobre umiestnenou strelou nedal šancu a je to 4-0. Tento zápas nám pomaly, ale isto smeruje k debaklu. Hostia zatiaľ vôbec nestíhajú s tempom Oranies. Pre Bratislavčanov je tento zápas určite takým ľahším sústom ako súbojov v Elite Round, kde odohrali 3 výborné zápasy. Elite Round sa hrala na štadióne Ondreja Nepelu a Bratislavčania nastúpili konkrétne v dueloch proti Lokomotívu Charkov. V tomto dueli ale neúspeli, i keď odohrali celkom dobrý zápas, ale už v 116. sekunde si vlastný gól strelil Dušan Rafaj, ktorý v tomto zápase nie je na zápasovej súpiske. Teraz ale po pravom krídle sa snažil presadiť Kozár. Jeho nepresná prihrávka ponúka ale šancu Adámikovi. 3-3. Adámik, pardon, to bol Oršolík, ale celú akciu zbrzdil. Kijovský na ľavom krídle vystrelí a nakoniec jeho strela si nenašla buď adresáta, alebo neskončila medzi 3 žrtmi. Dokončíme si účinkovanie nášho slovenského majstra vo futsalovej Lige majstrov. Takže v prvom zápase podľahli ukrajinskému majstrovi Lokomotívu Charkov 0-2. Keď už po 2 minútach prehrávali práve týmto dvojgólovým rozdielom. Potom ale pred 4500 divákmi, pred krásnou kulisou zdolali vo vynikajúcom zápase portugalského šampióna Benfiku Lisabon, kedy vyhrávali dokonca už 5-2, ale v záverečnej pasáži, konkrétne 2 sekundy pred koncom inkasovali gól na 5-4 a tento gól ich vyradil z hry o postup, takže pred posledným zápasom už domáci Slomatik už nemohol postúpiť. V tom záverečnom zápase nastúpil proti srbskému šampiónu Ekonomac Kragujevac. Tam nehral spomínaný Gabriel Bartošek.
pre trest až 2 žlté karty. Bartošek bol hrdinom v zápase proti Benfica Lisabon, kde strelil 2 góly. Takže s bilanciou 1 výhra, 1 remíza a 1 prehra sa náš šampión rozlúčil účinkovaním v európskej súťaži. Zanechal ale vynikajúci dojem a určite si pripísal opäť ďalšie cenné skúsenosti, ktorý má tento tým už neúrekom. A uvidíme, ako bude pokračovať v tejto sezóne už iba v našej najvyššej slovenskej súťaži. Haľko nahráva na ľavú stranu, tam je Brunovský. Stále Anton Brunovský, ten čaruje s loptou, ale o ňu pripravil Jozef Adámik. Teraz môže dopredu Novozámčania. Ale Adámik sa nepreštrikoval cez trojicu hráčov, ktorí sa nakoniec vrátili späť do obrany. Ale Tomáš Oršolík teraz nezvládol spracovanie lopty. Ten sa môže teda hnevať sám na seba, tento 25-ročný kapitán hostí. Novozámčania pôsobia v našej najvyššej súťaži od sezóny 2008-2009 a ich najlepším umiestnením je 4. priečka. A taktiež úspechom tohto klubu môžeme pripočítať aj finálovú účasť v slovenskom pohári, keď v ročníku 2007-2008, ešte vtedy ako druholigista, sa predral až do finále, kde nestačil na hádajte koho, presne dnešného súpera Slomatik Fofo Bratislava. A teraz šanca pre domáce družstvo. Sládeček perfektne vybehol, to ruka nebola. Teraz Martin zdráhal po autovom kope, mal perfektnú príležitosť na strelenie 5. gólu v tomto zápase. A teraz dobrá prihrávka Novozámčana Gašparíka, ale nenašla svojho adresáta. Takže opäť domáci. Bartošek. Ten ale zaháňa svojho spoluhráča, ktorý nakoniec loptu zachytáva. Takže domáci opäť zozadu. Tí aj symbolicky striedajú. Perfektná prihrávka, ale nenašla nakoniec Petra Kozára, ktorý ďakuje svojmu spoluhráčovi za vynikajúcu myšlienku. Necelé 4 minúty pred koncom prvej časti je teda stav 4-0, ale mohlo to byť aj viac, pretože domáci Oranies mali na svojich halovkách minimálne ďalšie 3 góly. Teraz si Sládeček zakričal a loptu nakoniec získava. Ktorým náhodou posúva loptu na svojho spoluhráča. Po ním Horáček s číslom 8. Brankár domácich Mário Gašparovič v týchto momentoch je asi veľmi znudený. Domáci tréner Martin Rejžek mu môže kúpiť noviny. V posledných 6 minútach si nesiahol na loptu ani raz, až teraz pri rozohrávke. Takže aspoň tejto činnosti, s touto činnosťou môže spoluhráčom pomôcť. V úvode stretnutia ale pomohol Oranies 3 vynikajúcimi zákrokmi. Uvidíme, či si teraz pripíše ďalší úspešný zákrok. Toto je dobrá šanca, hostia. Ale táto prihrávka nakoniec mierila na päty. Ale videli sme aj symbolický náznak Novozámčanov. Tí sa stále nevzdávajú. Teraz prečíslení 2-1 mohli ohroziť Gašparoviča. Ten si ale vydýchol a tak stále drží čisté konto. Marek Beláník, ten prišiel pre touto sezónu do Slomatiku zo Žirafy Žilina. A práve aj tento hráč je v zostave Mariana Berkyho, nášho reprezentačného trénera vo futsale. Ladislav Mikita rozohrá aut. Všetky situácie, či už štandardné, rohové alebo autové, sa musia rozohrať do 4 sekúnd. A teraz vynikajúca sťahovačka. A je z toho nakoniec gól. Takže perfektná individuálna akcia Matúša Kijovského, ktorý si tak pripisuje svoj druhý gól v tomto stretnutí.
Kijovský ukázal svoje kvality, dvakrát si zasekol obráncov Novozámčanov, nakoniec si poradil aj so Sládečkom a už nemal problém zakončiť do prázdnej brány, takže Matúš Kijovský, tento 26-ročný hráč, ukazuje svoju technickú vyspelosť a posiela domácich už do 5-gólového vedenia. A opäť domáci hráči, tým stále chutí, však vyhrávajú o 5 gólov. Do konca polčasu nám zostávajú necelé 2 minúty. My uvidíme, či ešte Tomáš Sládeček bude musieť vyťahovať buď nejaký ten zákrok, alebo už po 6-krát loptu zo svojej siete. Ďalšia šanca a je to gól, ja som nestihol ani dopovedať. 6. gól v tomto stretnutí po delovke Martina Zdráhala. Takže 6-0 a to je už debakel. Za sebou máme iba 18,5 minúty. Domáci už stihli streliť 6 gólov a uvidíme, ako budú pokračovať Novozámčania v druhom polčase. Nevyzerá to dobre so zverencami Petra Buranského. Ročný Martin Zdráhal sa presadil a teraz ďalšia šanca. Sládeček je na zemi. Pozor, čo z toho bude. A nakoniec iba odkop od brány. Teraz situácia 2 na 2. Oremus bol pri lopte, ale vynikajúci sa vrátil Brunovský. Beží nám posledná minúta prvého polčasu, takže pred sebou máme necelých 60 sekúnd. Domáci prvý polčas odohrali vo veľkej pohode. Aj napriek tomu, že hosti pustili do 3 perfektných šancí. Gašparovič svoje mužstvo podržal. Nakoniec sami strelili 6 gólov, ale teraz prečíslenie 3 na 1. Čo z tohto bude? A nakoniec z toho bude iba rohový kop. Takže hostia mali teraz šancu zmariť Gašparovičovi čisté konto a prekonať svoju streleckú smolu. Situáciu 3 na 1, ale nevyriešili najlepšie. Už je Peter Buranský dohovorí svojim hráčom cez polčasovú prestávku, ako si poradí lepšie s takýmito šancami. Aj keď to sa hovorí ľahko, pretože Slomatik sa výborne vrátil. A ešte perfektný výkon podáva Mario Gašparovič, ktorý v tomto stretnutí nemá veľa zákrokov, ale keď už na neho smeruje nejaká tá strela alebo šanca, tak si s ňou poradí. Belánik skúsi to z diaľky, nakoniec prihráva. Ďalšia šanca a tu pozor, tu si mohol streliť vlastný gól ďalší z hostujúcich hráčov. Jeden vlastný gól sme tu už v tomto stretnutí mali. Bol to gól na 2-0. Teraz našťastie skončil teč jedného z hostujúcich obrancov mimo bránu. Ešte hostia, Oršolík. Ten loptu stráca. Nie, bol to Bartošek. A jeho strela symbolicky uzatvára prvé dejstvo. Po prvom polčase je teraz stav 6-0. Góly strelili za domácich Brunovský, 2 Kijovský, 1 Ladislav Mikita, Martin Zdráhal a 1 gól bol vlastný v trese Novozámčanov. 6-0, domáci hrajú tento zápas vo veľkej pohode a uvidíme, či si Novozámčania v druhej časti zlepšeným výkonom pripíšu na svoje konto nejaký ten gól a posnažia sa tento duel ešte zdramatizovať. Takže my sa do športovej haly Mladosť vrátime po krátkej 15-minútovej prestávke.